Tam, kde sa Štiavnické vrchy zvažujú do Krupinskej planiny, ktorá prechádza Vypeľskú kotlinu, leží kraj nazývaný Hont. Uprostred úrodnej hontianskej záhradky, kde sa darí vínnej réve a ovociu, sa rozkladá mesto Krupina. Aj keď v súčasnosti patrí počtom obyvateľov a rozlohou k menším mestám, jej bohatá história a spoločenský význam ju zaraďujú na výslnie spomedzi slovenských miest. Význam každého mesta súvisí aj s jeho polohou. Krupina mala šťastie, že jej otcovia položili základné kamene mesta pri obchodnej ceste, ktorá spájala Jadran s Baltom. Ako postupne išli storočia, význam Krupiny narastal a mesto sa stalo strategickým uzlom a dôležitým centrom remesiel a obchodu. Zalistujme v archívnych materiáloch a priblížme si niektoré medzníky zo zaujímavej histórie mesta. Najviac dohadov sa dotýka pôvodu názvu Krupina. Je veľa teórií, od čoho bol odvodený. Podľa jednej latinský názov Kurpuna, ktorý sa uvádza v najstarších listinách, pochádza z osady Karpus, ktorá vraj už existovala na mieste dnešnej Krupiny za panovania rímskeho cisára Trajana v 1. storočí nášho letopočtu. Prvá písomná zmienka, v ktorej sa spomína územie dnešnej Krupiny, je v listine panovníka Bélu II. Z roku 1135. Po tatárskych nájazdoch, kedy krajina ostala spustošená, prišlo na Slovensko veľa Nemcov, zvlášť Sasov. Pozval ich panovník a ponúkol im za zmodernizovanie a rozvinutie ťažby zlata, striebra a medi veľa výhod. Títo hostia, ako ich nazývajú staré listiny, sa na slovenskom území veľmi skoro cítili viac ako doma. V listine z roku 1238 Bélo IV. Prikazuje krupinským Sasom, aby každoročne na Martina zaplatili bzovickému kláštoru 20 hrivien striebra za používanie pozemkov a na Vianoce, aby pohostili opáta a ostatných rehoľníkov. Táto listina je zároveň dôkazom o prítomnosti Sasov v Krupine v prvej polovici 13. storočia. Archeologický výskum, ktorý v súčasnosti prebieha v lokalite Na Petre, potvrdil, že pôvodná Krupina sa nachádzala práve tu. Doteraz sa podarilo odkryť základy pôvodného kostolíka a pohrebisko. Listina z roku 1244, podpísaná kráľom Bélom IV., obnovuje pôvodné mestské výsady. Okrem iného sa v nej píše: Naši verní hostia nás požiadali o obnovenie práv, zaručených kráľovskou listinou, ktorá bola zničená počas tatárskych nájazdov. Z toho plynie, že Krupina bola mestom s mestskými právami už pred vpádom Tatárov a zaraďuje sa medzi najstaršie slovenské mestá. Výhodná poloha mesta nemusí byť vždy výhodou pre jeho obyvateľov a život v meste.
Množstvo požiarov, pri ktorých zhorela väčšina pôvodných stavieb, spôsobilo, že sa zachovalo len málo pamiatok, ktoré sa viažu k jeho najstaršej histórii. A zdá najväčším tajomstvom je zahalené podzemie mesta. Pod celým priestranstvom, ktoré chránili mestské hradby, sa dodnes zachovali podzemné chodby. Žiaľ, o ich pôvode a motíve, ktorý viedol k ich vybudovaniu, neexistujú žiadne písomné doklady. Z toho môžeme usudzovať, že budovanie podzemných chodieb bolo utajovanou záležitosťou. Podľa známych aj náhodne objavených priestorov možno predpokladať, že chodby slúžili ako dobre premyslený únikový priestor. Otáznik ostáva nad malými spojovacími priestormi medzi paralelne vybudovanými chodbami. Môžeme sa len domnievať, že tieto priestory slúžili v čase ohrozenia jednotlivým rodinám ako miesto na varenie, spanie a úkryt pred nepriateľom. V súčasnosti niektoré časti chodieb sú zamurované a tieto priestory využívajú Krupinčania k uskladneniu vína z viníc krupinského chotára. V minulosti bola Krupina známou vinárskou oblasťou a pestovala sa tu tzv. Krupinská strieborčina. Hovorí sa, že ňou si pripíjali hostia aj na korunovácii Márie Terézie v Bratislave. Žiaľ, choroba, ktorá postihla rozľahlé krupinské vinice v minulom storočí, spôsobila, že táto odroda viniča až na malé výnimky bola zničená a dodnes sa pestovanie tejto sorty nepodarilo obnoviť. Krupina to nie je len samotné mesto, ale množstvo osád od centra vzdialených aj viac ako 10 kilometrov. Veľa pamätajú múry najstarších stavieb, ktoré lemujú dnešné námestie a tvoria historické centrum mesta. K najstarším mestským pamiatkam patrí kostol Narodenia Panny Márie, pôvodne postavený v románskom slohu. Napriek viacerým prestavbám zachovali sa tu niektoré románske a gotické prvky. Interiér kostola zdobí celý rad nástenných malieb s náboženskou tematikou. Ozdobou interiéru je neskoro gotický oltár s 15 plastikami, ktorý zároveň patrí k najvzácnejším mestským pamiatkám.
strede obdĺžnikového námestia je trojičný stĺp z roku 1752. Z nápisu na podstavci sa dozvedáme, že Krupinčania prosili svätého Urbana Floriána Rochusa, aby chránili mesto pred krupobytím, ohňom a morom. K pamätným objektom v meste patrí dom, v ktorom je umiestnené múzeum Andreja Sládkoviča. Exponáty predstavujú návštevníkom jednotlivé obdobia zo 750-ročnej histórie mesta. V 16. a 17. storočí, keď Turci obsadili južné časti Slovenska, stala sa Krupina dôležitým obranným uzlom stredoslovenských banských miest. Krupinčanom prichádzali pomáhať aj jednotky vojakov zo Zvolena a ďalších miest a hradov. Postupne boli dobudované mestské hradby a na juhovýchode od centra postavili v roku 1541 vartovku, ktorá patrila do systému strážnych veží. Strážnu službu tu nepretržite vykonávala viac ako 20-členná posádka. Vďaka opatreniam na ochranu mesta Turkom sa nikdy nepodarilo pokoriť Krupinu. Prírodné scenérie a život ľudí, ktorí spojili svoje osudy s hontianskym regiónom, podobne ako množstvo ďalších motívov, lákali umelcov, ktorí spôsobom sebevlastným zachytávali podoby tohoto kraja. Maliar Jozef Kolár často navštevoval Krupinu a pozoroval tunajší život v rôznych ročných obdobiach. Takto vznikol cyklus obrazov, ktorý nám približuje aj niektoré dnes už neexistujúce zákutia. Rôzne podoby má tento kraj a každé ročné obdobie mu prepožičiava zvláštne kúzlo. Aj keď okolie Krupiny nepatrí k vyhľadávaným centrom cestovného ruchu, predsa každý, kto sem raz príde, rád sa sem vracia. Pokolenia Krupinčanov si v tomto meste odovzdávajú svoje životné skúsenosti, radosti, žiale i nádeje. Dnešné mesto postupne získava vynovenú podobu. Vďaka rôznym podnikateľským subjektom a pomoci mestského úradu dosť rozhodným spôsobom sa pristúpilo k obnove historického centra. Aj ďalšie plány sa sústreďujú na záchranu a obnovu zaujímavostí, ktoré návštevníkom priblížia bohatú minulosť tohoto mesta.